Intersonic uvádza... Ahoj, ja som Jessie. Zahrajme sa na hádanky. Hurá, už slnko svieti a je čas na cestu sa dať. Kto vie, čo všetko môže sa nám na tej ceste dnes stať. Tak hádaj ešte dnes. Daj s kocúrikom. Kam sa stratila moja kaluž? Hop, hop! Tu ste! Ahoj! Pôjdeme skákať cez kaluže? Hop, hop! Včera pršalo a teraz je tu obrovská kaluž. Preskočil som ju snáď 100-krát. Je to veľká zábava. Nesvieti slniečko. Ahoj, Jessie. Ahoj, vy dvaja. Chcete so mnou skákať cez kaluž? Cez kaluž? Áno, to bude zábava. Za mnou. To je zvláštne. Kde je kaluž, Jessie? Nechápem to. Bola priamo tu. Obrovská kaluž z dažďovej vody. Určite to bolo tu, Jessie? Áno, včera keď pršalo, som cez ňu skákal. No, ale teraz tu nie je. Kde sa stratila moja kaluž? Deti, máme dnešnú otázku. Kto? Len sa spýtaj, čo? Len sa spýtaj, kde? Len sa spýtaj, prečo? Len sa spýtaj, pýtaj sa, hádaj, premýšľaj. Hádaj, Jessie, ďalej sa hraj. Na otázku pozor daj. Kde sa stratila moja kaluž? Myslíte si, že ju niekto zobral? Ale prečo by ti niekto bral kaluž? To neviem. Možno potreboval vodu. Mimi potrebuje vodu na polievanie kvietkov. Ty si hlavička, Jinxy. Opýtame sa Mimi, či si nezobrala moju kaluž. Poďme! Ahoj, Mimi. Ahoj, Jessie. Pozrite sa. Máš pravdu, je tu plno vody. Mimi, ty si zobrala vodu z mojej kaluže? No? Nie, Jessie. Ani neviem, že máš kaluž. Už ju nemám. Bola pri pokrútenom strome, ale teraz je preč. To je zvláštne, ale ako sa tam tá tvoja kaluž dostala? Pamätáte sa? Odkiaľ bola tá voda v mojej kaluži? Z veľkého dažďa? Z rybníka? Alebo z mora? Z dažďa! Máte pravdu! Ďakujem! No, moja krhlička je tiež plná dažďovej vody, ale tá je z môjho suda. Teda... Pozor, nespadni tam. Pozor. Dám si pozor. Naozaj, je tam veľa vody. Áno. Vždy, keď prší, sa môj sud naplní dažďovou vodou. Je to výborný spôsob, ako zbierať vodu. A smedným kvetinkám veľmi chutí. Smedným? Áno. Asi bol niekto veľmi smedný a vypil moju kaluž. Vieš čo? B je vždy hladný a potom smedný. Možno ju vypil on. Ďakujem, Mimi. Zostaneme tu a pomôžeme Mimi polievať. Dobre, ahoj. Ahoj. B, to je dažďová voda? Áno, som veľmi... smedný. Tak veľmi, že si vypil moju kaluž? Tú, čo bola pri pokrútenom strome? Nie. Prečo by som mal piť z tvojej kaluže? Ja mám toto.
Kde teda zmizla moja kaluž? Možno voda vsiakla do zeme a urobilo sa bahno. Pozri sa, takto. Myslíš? Možno. Zistíme to. Billy, zoberaj svoju lupu. Možno nájdeme odpoveď. Poďme. Zem nie je meká ani bahnistá. Čo keby sme ju vyskúšali? Tak dobre. Skákanie ma baví. Hopla, hopla. Áno. Naozaj nie je meká. Ani bahnistá. Zdá sa, že je veľmi tvrdá. Ó, veru áno, máš pravdu. Nevedela by nasiaknúť vodu. Toto nie je správna odpoveď. B, môžeš prestať skákať? Uf, som smedný. Prečo si dnes taký smedný, B? Slniečko. Vždy, keď svieti, tak mi je pri skákaní veľmi teplo. A keď mi je veľmi teplo, tak som smedný. Ja viem, kde sa môžeš napiť. Viete, na čo myslím? Je to veľké, je to z dreva a keď prší, naplní sa to vodou. Kaloš? Horácov rybník? Alebo súd na dažďovú vodu? Súd! Uhádli ste! Dobrá práca! Rýchlo, utekajme! Pozri! Ďalšia kaluž! Výborne! Môžete skákať cez túto? Nie, táto je malá. Na skákanie sa príliš nehodí. Radšej by som našiel tú starú. Včera ešte pršalo, ale dnes už nie. Slniečko zase vyšlo a zasa teplo je. Ha-ha, hopky, hop. Tadá! To sa ti podarilo, horác. Och, mám mokré kopítka. Žiadny problém, B. Nechaj ich uschnúť na slnku. Na slnku? Takto? Billy, pozri sa. Táto nová kaluž tiež mizne. Takto asi miznú všetky kalúže. Kalúže? Aké kalúže? Vieš, včera som skákal cez veľkú kaluž pri pokrútenom strome. Ale keď som sa tam dnes vrátil, nebola tam. Aj táto kaluž pomaly mizne. Kopítka už mám zase suché. Slniečko ich vysušilo. Vysušilo? Horác, myslíš, že slniečko vysušuje aj vodu v kaluži? Ty si ale mudrlant. Keď slniečko svieti, zohreje vodu v kaluži a potom ju premení na malý lilinke kvapôčky. Naozaj? A čo sa stane potom? Tie malilinké kvapôčky potom vyletia až do neba a tam sa premenia na dažďový obláčik. Rozumieš? No jasné. A keď je v tom obláčiku veľa kvapôčiek, tak prší. Presne tak. A urobia sa ďalšie kalúže. Hopí, hop, ha! Tak takto to je. Odpovedali sme na otázku. Jupi a hej, jupi a hej, jupi a hej. Hurá! Vieme, že slniečko vysušilo moju kaluž a urobilo z nej na oblohe dažďový obláčik. Už zase prší. A potom budeme zase skákať cez kaluže. Áno! Aj vy môžete po daždi skákať cez kaluže. A na budúce prídem s ďalšou hádankou. Ahoj! Super.
verziu v roku 2011 vyrobilo v koprodukcii z Yes Production v Bratislave AV Studio Praha.